sebou rastie. Ja pôjdeš zade. Nahrávam. Zahrávaš? Nahrávam. Keď ja to budem, Helej, nebo nás fotia. Aby nám voňala, keď Mašírujem. Dobre. Dobre, komisár, klobúk dole. Výborne. Fantázia. Ešte jednu. Ne, to nie, s nami neprosím. Ale nás nesmiete všetci. Dvihneme hlavy a vyšina. Akú dáte ešte? Jančík, Počkajte, čo Asi chcem odfotiť. Stratík, vaj. Ešte atrakcia. Aj fasikám asi nahráme a fasikám. Kde? Ozvolená. Ozvolená ide, vlakaj. Všetci organizácie rýchne na sebe.